končím a dám vám vedieť, že budem natáčať na iný kanál aj na TikTok. To som vám hovoril, že vám poviem, že na aký kanál budem natáčať aj na toto. Jak sa povie, aj na TikToku. No a takže ľudia, bohužiaľ, končím. Ja som to hovorím neviem koľkokrát, ale musel som, to je jedno už. Ale samozrejme budem natáčať na iný kanál, som von. Koľko je hodín? Je 8:30, 20:43 a tak. Hej, točím to v noci. Takže tak. No a ľudia, idem vám povedať, takže môj kanál, čo budem natáčať nové videá, je tu. A môj TikTok je tu. Tak je tu. A môj kanál je tu, YouTube nový. No ľudia, bohužiaľ,